Príjemný podvečer, milí televízni diváci. Práve v tomto období sa nám rozbehla plesová sezóna. No a práve preto sme tu s našou kamerou a televíziou Štvorkolka, aby sme takýto ples navštívili. Práve sa nachádzame na plese samotárov. Tak sa teda poďme spolu pozrieť s kamerou, ako to tu vlastne vyzerá. Hopky šupky. Vážení hostia, nastal ten čas, kedy môžeme oficiálne otvoriť náš krásny ples samotárov. Vitajte všetci traja v sále, verím, že tu s DJom i so mnou sa budete príjemne baviť. Nech sa páči, príjemnú zábavu. Milí televízni diváci, práve v tejto chvíli sa mi podarilo odchytiť hlavného organizátora a zároveň aj sponzora plesu samotárov. Dobrý večer, pán Gabriel. Dobrý večer. Pán Gabriel, moja prvá otázka bude možno šteklivá, ale každopádne mierená na vás. Prečo práve ples samotárov? Tak my sme si uvedomili, že sú ľudia, ktorí proste nikoho nemajú, ani partnera, ani psa, ani mývala, ani mačičku, a práve pre túto skupinu sme vytvorili ples samotárov, kde si to môžu proste užiť, zabaviť sa, i keď sami. Sami, no. Je to trošku také drastické, ale beriem. Každopádne, ste spokojní s účasťou? Dnes máme plno, to ste si mohla, ak ste všimnúť, i sama, a ja verím, že i ďalšie ročníky budú ovenčené takouto hojnou účasťou. No počuli ste, milí televízni diváci, ak aj vy sa cítite byť sami a nebaví váš život, môžete sa aj vy zúčastniť tohto nádherného a dá sa povedať úplne natrieskaného plesu samotárov. Pre televíziu Štvorkolka Nadežda Valentínová.